Cítim slová, vnímam myšlienky, píšem ódy, básne, úvahy o tom svete známom, ktorému rozumie i tak málo kto. Pre niekoho plné sítych farieb, pre druhého mraky tmavých kariet. Tá nerovnosť panuje nad sedliackým rozumom, cítime tú prehru ešte pred začiatkom. Všetky pocity sú potláčané egom, pretože byť silný znamená dať s Bohom citom. Niekto sníva o majetkoch a ostrovoch a cíti sa nešťastný. A ten nevyliečiteľný by chcel len žiť a v tom nešťastí si váži šťastie každej sekundy. Vytváram epizódy, ktoré budú plné emócií, kreslím nádej tam, kde sviečky zhasli. Tá prítomnosť produkuje množstvo ťažkostí a Ksenia chce hovoriť o veciach, ktoré sa umlčali. Tvorba, príbeh, návyky, ktoré vznikli v duši precitlivého žieňaťa, kde nádej vždy je a aj bola. Predstavujem vám projekt Citlivé vnímanie neempatického sveta. Čo nás čaká? A teda, pre koho je moja tvorba určená? V prvej epizóde zaznelo: Ty sama vieš, že máš to, po čom mnohí iba túžia. Ty sama si vedomá toho, že ten kľud a pokoj v duši si prednedávnom sama nemala. Niekedy sa stáva, že musíš najprv stratiť samú seba po XY rokoch nerešpektovania sa. Vzdať sa sebavedomia, cítiť sa malá, škaredá, otrávna, možno nelúbená, taká, ktorú si podľa teba nikdy nevážia. V najhoršom prípade byť tá, čo sa rada prispôsobí novým pravidlám a pre istotu sa poníži milé rada, len aby ti neublížila. Každý v detstve mal svoj vytvorený obraz ideálu. Pravdepodobne v rannom veku nejakú postavičku alebo princeznu. Odstupom času však v trošku prenesenom a idealizovanom slova zmysle aj tá princezná bola iba bábika, ktorá vlastnila veľké srdce a v ňom mnoho sklamania. Sú chvíle, kedy musíme zraniť aj nezraniteľné, keď nás bolelo niečo, čo bolo imaginárne, keď sme občas pustili slzičku za niečo ozaj škôlkárske. Ale príde čas, keď sme z očí v oči v boji, voči nás samých a musíme poraziť samých seba, aby sme uverili sami v sebe. A nakoniec už odložíš tie ružové okuliare spolu s rozprávkovými fantazmami, jednorožcami a superhrdinami a stane sa lekárom, ktorý si zoperuje svoje telo. Naučíš sa plávať v pirátskom mori, ktoré je plné ozajstnej krvi. Použiješ prvýkrát meč v boji a ani netušíš ako a už reaguješ psychicky aj fyzicky na stav nedokonalosti. Ak to bolí a cíti sa v tom sama, aby si vedela, mnoho z nás je na tom horšie ako ja alebo ty si kedysi na tom bola. Ak si unavená, daj si čas pokoja. Ak si sklamaná, nauč sa neočakávať nikdy nič od nikoho, iba od seba. Ver mi, kto chce, ti dobro dá, kto nie, ťa ušetrí sklamania. Nepropagujem nenávisť, egoizmus ani feminizmus. Som len žena, ktorá chcela byť silnou a nebola. Pomoc a pochopenie existuje a je trvalé, stabilné a bližšie, ako by si chcela. Postavme sa pred zrkadlo a predstavme sa. Tu je tá cesta. I keď nie sú úplne pevné základne, sú veci, ktoré sa môžu stať minulosťou a dať tak príležitosť novým postojom. Teraz preskakujeme na druhú epizódu a dáme si dúšok dobrej kávičky, aby sme sa pripravili na splav motivačných rečí. Tak, ako sa menia ročné obdobia, to tradičné leto, ktoré sa ponovom stalo o čosi pekelnejšie,
Môže sa stať, že tvoja life story bude kus vyhrotenejšia. Že sa budeš prechádzať a možno aj makať najsilnejšie, ako sa dá, no nedostaneš sa o level vyššie, ale budeš padať. Nemusí to byť za každú cenu tvoja vina. Jednoducho stáva sa, že aj keď nie je poverčivý priatok 13. pokazí sa aj to, čo sa pokaziť nedá. Jednoducho nemusíš byť Instagramová kráľovná a už vôbec sa starať o to, aby si každý deň mala silu prekonať sama seba. Vidíme mnoho ideálov krásy, dokonalosti, ako aj neobmedzených možností. Vytvárame si tak v hlave predstavy o tom, ako by sme sa mali stať zo sekundy na sekundu psychicky stabilnejší. V momente prelomiť všetky prekážky, preskákať ich jednoduchšie ako zajko na poli. Že tá krajšia postava sa za noc vytvorí. Nehovoriac o traumách v živote, ktoré zmiznú ako po neurole. Samozrejme, aby som nezabudla sa prirovnávať neustále k cudzím alebo aj známym členom spoločnosti. Aby sme úplne zabudli na pojem sebavedomie, ktoré môžeš získať už len jedným kurzom, link je v popise. Nie je vždy zle padať, ak padáš správne. Pretože možno si to ani neuvedomuješ, no buduje si trpezlivosť na správnom mieste. Ak bojuješ za niečo, čo je podľa teba správne, pády časom nebudú bolestivé, ale vzácne. Spomenie si na ne a uvedomí si, že v tých ťažkých chvíľach si spravila obrovské kroky. To, čo sa dnes dá ako pád, môže byť časom kľúčom pre rast. A príde deň, keď otvoríš ráno oči a budeš v raji. No pamätaj, nedostane sa tam cez Nárniu, ale cez svoje prekonané obavy. A ešte na záver by som vám rada prečítala niečo z tvorby a epizódy, ktorá ešte momentálne nie je na YouTube, ale aby ste vedeli, čo vás čaká. Takže zatiaľ nevydaná epizóda, ideme na to. V podstate máme pocit, že môžeme všetko, ale vlastne nemôžeme nič. Uvedomujeme si, že máme všetko, čo k životu potrebujeme, ale nemáme to, čo bolo niekedy prirodzenosťou mať. Kolíšeme medzi adrenalínom a dopamínom a prajeme si v podstate iba pokoj a kľud. Dennodenne sa snažíme vyrovnať tú rovnicu, no dávno sme pochopili, že to nie je možné. V uliciach sa prechádzajú prázdne duše a srdcia, ktoré sa rozžiaria iba na sviatok lásky a pokoja. A na záver